Minule Astatoro zvíťazil. Přichádzam spätovi. Tento piatok nás čaká odveta. Neviem, jak chalani, ale ja som určite za odvetu. Podarí sa Toreadorovi poraziť Býka? Podporaj ty svojho obľúbeného streamera Andreja alebo Astatora na Twitchi a zúčastni sa rozdávania 20 subov na víťaznom kanáli. Ja? Bík vs. Toreador v piatok večer